Ďalšie víťazstvo Bielých Andelov, ale aj krv na štadióne. Nielen o tom bude dnešný Šport 7. Vítajte pri jeho sledovaní. Spartak sa po góle Tambeho teší z víťazstva nad Austriou Viedeň. Juniori odštartujú novú sezónu v pondelok 1. augusta. Trnavu navštívil futbalový tréner zo slávneho West Hamu United. Trnava cestovala do nedalekej Viedne v úlohe outsidera, no nie s porazeneckou náladou. To ukázal aj samotný zápas, v ktorom boli Bieli Andeli favorizovanej Austrii minimálne vyrovnaným súperom. Prvý polčas priniesol vyrovnaný futbal s veľkým množstvom šancí. Skóre zápasu mohol otvoriť domáci Larry Kajode, ktorý nedokázal využiť chybu Denisa Horníka. Na druhej strane netrafil odkrytú Almerovú bránu spoza pokutového územia Robert Tambe. Najväčšiu šancu Andelov mal v prvom polčase Ivan Šranc. Po perfektnom pase Babatundeho Bela sa ocitol sám pred bránou Austrie, no nechal vyniknúť Roberta Almera. Domáci si v prvom polčase dvakrát poriadne vylámali zuby na 19-ročnom mladíkovi v bráne Trnavy. Najskôr Adam Jakubech famóznym spôsobom zlikvidoval hlavičku Filipoviča a v závere polčasu prečítal aj úmysel zakončujúceho Kajodeho. Do šatní sa preto hlavne zásluhou oboch brankárov odchádzalo za bezgólového stavu. V kabíne sme si povedali nejaké veci, kde majú silné stránky, kde majú slabé stránky a tie veci sme aj robili. Povedali sme si, prvých 15 minút musíme zachytiť, lebo určite budú chcieť na nás vyletieť, čo sa aj potvrdilo, ustáli sme to a najväčší problém nám robil hráč číslom 11. Ten sa zmenil už po 30 sekundách druhého polčasu. Svoj štvrtý gól v Európskej lige strelil kamerúnsky kanonier Robert Tambe. Smoliarom zápasu sa nakoniec stal Larry Kajode. Nigerijský útočník spálil aj tretiu tutovku v zápase a status hrdinu prenechal Adamovi Jakubechovi. Trnava si po senzačnom víťazstve odviezla z Viedne jednogólový náskok. To je úžasné, ešte sme vyhrali, lebo nikto tu nečaká, že prídeme sem a vyhrá. A fakt to bolo krásne, a krásna atmosféra a ešte najlepšie, že sme tu vyhrali. Jediným strelcom zápasu bol Robert Tambe, no hlavnou personou tohto duelu bol jednoznačne tínedžer v bráne Spartaka Adam Jakubech. Gólman Trnavy zápas intenzívne prežíval, čo ukázal hlavne po šanci Kajodeho v závere prvého polčasu. Vo mne boli vtedy strašné emócie a bol som strašne rád, že proste to neskončilo gólom, lebo v podstate ten hráč bol na 5 úplne sám, takže vo mne sa tie emócie tak nahromadili a potreboval som ich dostať vonku zo seba. Odveta v Trnave sa hrá už o týždeň vo štvrtok 4. augusta o 18. hodine. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Po úžasnom zápase v Rakúsku sa Spartak opäť musí rýchlo preorientovať na domácu scénu. Už v nedeľu budú Trnavčania znova cestovať na ihrisko súpera. V treťom kole Fortuna ligy si zmerajú sily s Ružomberkom. V minulej sezóne si mužstva body spravodlivo podelili. Jeden zápas vyhral Spartak, jeden Ruža, no a zrodila sa aj bezgólová remíza. Posledný duel sa hral pod Čebraťom a hoci v ňom Trnava viedla, nakoniec sa z výhry 3-1 tešili domáci. Prvý polčas sme Ružomberok do ničoho nepustili, iba na jednu šancu toho mladšného Brvno. A potom pohrozili z ich najväčšej zbrane, čo boli štandardky, my sme si to neustrážili, aj keď sme to trénovali a upozorňovali sa na to. Pred novým ligovým ročníkom sa v oboch mužstvách udiali viaceré zmeny v kádri. Na strane Ružomberka zaujal hlavne príchod reprezentanta do 21 rokov Martina Chriena, ktorý strelil v úvodných dvoch ligových kolách 2 góly. Trnavčania sa musia na domácu ligu preorientovať veľmi rýchlo a víkendovému zápasu bol prispôsobený aj piatkový tréning. Zajtra máme rozbortov alebo prípravu na ten zápas, takže tam si povieme, ako musíme hrať a čo musíme plniť. To nám povie tréner a keď tie pokyny dodržíme, tak v tom zápase môžeme byť úspešní. V rámci rotácie zostavy zažíva brankár Andelov Adam Jakubech zaujímavú situáciu, keď sa mu každý zápas mení zloženie obrany, ktorej kryje chrbát. Ja sa koncentrujem na svoj výkon a chcem pomôcť tým hráčom, čo sú predo mnou čo najviac a je mi jedno v podstate, či tam je Boris Grešo, alebo tam je Ivan Grešo, alebo Ivan Boris, takže ktokoľvek tam bude hrať, tak sa budem snažiť pomôcť najlepšie ako viem a aby sme ten zápas predtým
čo najlepšie zvládli. Aká zostava nastúpi v Ružomberku zatiaľ nie je známe, no opäť sa dá očakávať, že tréner Miroslav Karhan dá priestor trnavským mladíkom. Pripravení na zápas však budú aj hráči, ktorí absolvovali proti Austrii plnú minutáž. Už sme boli niektorí hráči v ľadovej vode, rýchlo sme regenerovali, všetky veci sme spravili tak, aby sme už boli na nedeľu prichystaní všetci a uvidíme, čo tréner spraví. Zápas proti MFK Ružomberok má na štadióne pod Čebraťom výkop v nedeľu o 19. hodine. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Juniori Spartaka sa po úspešnej záchrane začali na novú sezónu pripravovať od 21. júna. 5 týždňov letnej zaberačky ubehlo ako voda a na hráčov čaká prvý ostrý zápas. Štart do sezóny si šarmírovci odkrútia pod Dubňom. Skôr ako sa však dostaneme k štartu druhej ligy a zápasu juniorov v Žiline, v krátkosti si zhrňme letnú prípravu. Na prvom tréningu sa trénerovi hlásilo 27 hráčov, z ktorých sa postupne vyprofiloval užší káder. Tým bol počas prípravy na sústredení a nastúpil na 5 zápasov s bilanciou 3 výhry a 2 prehry. Aj to sústredenie pokladám za veľmi vydarené, aj tie prípravné zápasy s kvalitnými mužstvami, hlavne s tými českými. A ukázalo nám to, na čom treba popracovať, kde máme slabiny a kde treba posilniť, ale myslím, že tú prípravu môžem považovať za kvalitnú a vydarenú. Do týmu trnavskej rezervy sa vrátili aj odchovanci Spartaka, ktorí boli buď zranení, alebo pôsobili v iných kluboch. Medzi posily by mali patriť Robert Rychnák, Erik Ujlaki či Filip Tomovič. Filip Tomovič, Erik Ujlaki, posily, ktoré tu hrávali a myslím si, že úplne zapadajú do tej koncepcie technickejšia, rýchlejšia hráči, že len na tú defenzívu si treba dávať pozor. Juniori schytali v príprave aj 2 dobré lekcie. Boli nimi 4-gólové prehry s Bčkom Dunajskej Stredy a českým Znojmom. Zamrzli taký zápas s Dunajskou B, kde tá hra bola celkom dobrá, ale dostali sme 4 góly. A naposledy, jak sme hrali s Znojme, prvý počas výborné, prakticky s ligistom. A potom sa to opäť prestrelalo, dostali sme 4 góly, čo úplne nezodpovedalo tej hre, ale z toho sa treba poučiť a nerobiť také chyby. Doxbet Liga bude od novej sezóny minulosťou a nahradí ju názov 2. liga. Na juniorov čaká úvodný majstrák 1. augusta. Od 17. hodiny si šarmírovci zmerajú sily so žilinským Bčkom. Ťažké vyžrebovanie, ideme do Žiliny, doma Sereď. Veľmi ťažké zápasy, ale tam si človek nenavyberá vzhľadom na to, že úloha a cieľ je jasný, skončiť do 6. miesta. Musíme postupne zbierať bodík za bodíkom a do Žiliny ideme s cieľom neprehrať. Uvidím, či sa nám to podarí. Urobíme všetko preto a ja dúfam, že po zápase budeme vysmiatí. Marek Žolnaj, Spartak TV. Do Trnavy pricestoval tento týždeň tréner z anglického West Hamu United. Anthony Limbrink je pôvodom Austrálčan, no od 18 rokov pôsobí vo futbale na Britských ostrovoch. Anthony pôsobil 5 rokov pri mládežnických kategóriách Southamptonu a od februára tohto roka trénuje vo West Ham United. Počas svojho pobytu v Malom Ríme sledoval tréningy mládežnických kategórií Spartaka a trénerom ukázal ostrovné metódy. Niektorí hráči sú tu šikovní, pár sa mi ich naozaj páči. Bol by som rád, keby som ich videl aj v nejakom zápase. Všetci ukázali, že chcú na sebe tvrdo pracovať. V mojej časti tréningu nie všetci rozumeli po anglicky, ale aj tak im to išlo veľmi dobre. V pondelok viedol austrálsky coach rozcvičku na tréningu kategórie U16. Priniesol nám niečo novšiu rozcvičku, ako sme zvyknutí, kde sme vlastne museli riešiť situácie 2 na 2 a 2 na 1 priestorové vnívanie. Tak je to určite veľká skúsenosť pre nás. Sme si trošku vyskúšali, že ako sa pracuje s chalami v Anglicku, ukázal nám nejaké nové veci a zobrali sme si z toho čo najviac skúseností. Tréner, ktorý bol v minulosti asistentom trénera anglickej reprezentácie do 17 rokov, pochválil trnavských hráčov a dal ich hlavnému koučovi rady do budúcej trénerskej kariéry. Dnešný tréning z Anthony nás posunul zase trošku dopredu, ukázal nám nejaké veci, hlavne rozhoriatie, rozcvičenie, ktoré používajú vo West Hame. Funguje to na princípe rondos, na tých pohyblivých bagách, ktoré sú využívané v Španielsku a taktiež to už aj Angličania očividne preberajú a dávajú do svojich akadémií a je to vlastne priorita v tom rozohratí rozcvičení, ktoré využívajú. K spolupráci Spartaka Trnava a londýnskych kladivárov prišlo na začiatku tohto roka. Prostredníctvom pána Kovaroviča, ktorý sa nejak nakontaktoval na ľudí v našom klube a predstavili nejakú možnosť budúcej spolupráce, ktorá je samozrejme ešte teraz v zárodku, ale pevne veríme všetci, že táto spolupráca bude prospešná pre obidva kluby a príde k nejakej takej hĺbšej spolupráci do budúcna. Vďaka tejto spolupráci navštívia Akadémiu Londýnčanov tréner 16-ky Ľuboš Benkovský a hráč Sebastian Nebila. Miriama Švikruhová, Spartak TV.
Zmena na poste hlavného trénera sa nevyhla ani spartakovskej kategórii U16. Novým kormidelníkom sa stal Ľuboš Benkovský. Ten má k dispozícii kvalitný káder, ktorý v lani v lige starších žiakov vybojoval 2. miesto. Tréner Benkovský trénoval niekoľko rokov žiacké kategórie Andelov a viedol si veľmi dobre. Veď v sezóne 2014-2015 priviedol kategóriu U12 k majstrovskému titulu. Pre mňa to je výzva, motivácia ďalej pracovať, zlepšovať sa, skúšať si nové veci a ukázať to, že sem právom patrím a že budem pokračovať dobrý výkon, napriek tomu, že pravdepodobne nejakí hráči pôjdu do U17 tejto kategórie, bude to trošku ťažšie, ale ten tým je docela dobrý, takže verím, že to dáme dokopy a že tí hráči budú pokračovať a napredovať neustále dopredu. Mladý tréner priniesol do tréningového procesu nové a populárne tréningové metódy. Máme aj dobré tréningy, dobré prípravy a na zápasoch dobrý, takže uvidíme ďalej. Ja som tu vlastne iba týždeň a zatiaľ všetko v pohode. Páčia sa mi všetky tréningy zatiaľ, čo sme mali. 27-ročný tréner má aktuálne k dispozícii asi 25 hráčov. Medzi nimi aj nové tváre, ktoré bojujú o miesto v tíme Andelov. Sú tu chalani nejakí z Nových Zámkov, z Galanty, z Banskej Bystrice, takže tiež prišli na skúšku, prišli sa ukázať. S niektorými sme není spokojní, takže tých pošleme v podstate domov a nejakí 2-3 chalani nás presvedčili o tom, že tu zostávajú a že pokračujú v tréningovom procese. 16-ka má za sebou už 3 prípravné zápasy. S Nitrou, maďarským Ferencvárošom a so staršími kolegami z kategórie U17 Spartaka. Všetko sú to kvázi modelované zápasy, kde skúšame viacero hráčskych funkcií, viacero zostav. Takže tie zápasy určite nám niečo dali, hlavne mi dali nejaký obraz o hráčoch a o tom, vlastne, čo chceme hrať približne. Zároveň to budeme robiť v tréningovom procese. Pred mladšími dorastencami je ešte mesiac letnej prípravy. Najbližší priateľský zápas odohrajú chlapci v sobotu proti Dieru. Miriama Švikruhová, Spartak TV. Posledný júlový piatok sa na štadióne Antona Malatinského niesol v znamení pomoci. Fanúšikovia Spartaka darovali už po 35. raz v rade najvzácnejšiu tekutinu sveta. Červeno-čiernu kvapku krvi Ladislava Kunu organizuje občianske združenie Bíli Andeli. Po druhý raz v histórii sa tradícia presunula do útrop štadióna Antona Malatinského. My sme to kedysi chceli ešte aj na tom bývalom štadióne, ale tam tie hygienické podmienky neboli také vhodné, aby to mohlo byť také hromadné darovanie. A tu v týchto skvelých podmienkách, okrem teda, ktoré sú pre hráčov a pre funkcionárov, tak je to tu skvelé aj pre darcov. Darovanie krvi je anonymná záležitosť a väčšina ľudí nevie, komu ich krv pomôže. Piatková edícia v Trnave bola výnimkou. Na organizátorov sa obrátili ľudia, ktorých priatelia sú v akútnom ohrození života a práve pre nich sa hľadala správna krvná skupina. Dnešná kvapka je venovaná pani Silvie Hojerovej, ktorá leží v nemocnici na Antolskej ulici v Bratislave. Takisto Mária Sláviková, ktorá leží v Piešťanoch a jeden chlapec, Patrik Kristián Kumer, ten je na detskej klinike na Kramároch. Presne tak, je to pre pani Silviku Hojerovú, je to naša veľmi dobrá kamarátka, je to mladá mamina 2 maličkých detí, ktorá len nedávno dostala agresívnu formu leukémie a poprosili ma aj s manželom, aby som prišla aspoň ja sem za vami a poďakovala sa všetkým Spartakovcom a všetkým dobrým ľuďom, ktorí boli ochotní darovať tú krv. Niektorí darcovia si odbili na lôžku premiéru, iní sa radia medzi skúsených darcov. Beriem to už skoro ako takú rutínu, hoci teraz som už od októbra nedaroval a už ma to tak trošku hnevalo. Jednak je to aj humánny čin a vlastne robím to tak z takého presvedčenia. No, začal som s tým, keď som nastúpil na základnú vojenskú službu od roku 1991. Mali sme kamaráda jedného, ktorým sme spolu narukovali a vlastne išli sa zobrať jeden deň, ktorý mu dávno darovať krv a odtedy nám to uspelo a zostalo. Dlhoročná tradícia fanúšikov Spartaka Trnava bude pokračovať aj naďalej. Červeno-čierna krv sa vždy dostane k ľuďom, ktorí ju najviac potrebujú. Patrik Mitás, Spartak TV. Slovenská cyklistika zažíva vďaka Petrovi Saganovi úspešné obdobie. Jeho umiestnenia sú dôkazom toho, že na Slovensku je množstvo športových talentov. Jeden z nich žije aj v Trnave a jeho veľkým snom je byť taktiež úspešným cyklistom. 17-ročný Martin Chren je aktuálnym juniorským majstrom Slovenska v dráhovej cyklistike na 1 kilometr s pevným štartom. Šikovný Trnavčan sa nedávno vrátil z majstrovstiev Európy v Taliansku. Bola tam špička tej Európy. No my sme ako Slováci, myslím, že sme prišli len zbierať skúsenosti, nakoľko nemáme tú dráhu na Slovensku. Ale tak myslím, že
vieme aj my stať za nejakú konkurenciu. Slovenský reprezentant ale nedokázal bojovať o najvyššie priečky, pretože nebol zdravotne úplne v poriadku. Tento rok je troška zložitý, lebo máme, ja neviem, čo sa deje, ale strašne veľkú marotku zranenia a všelijaké nevyspytateľné veci. Hlavne teda túto Martin Chren má smolu jak hrom. Pred majstrákom Slovenska, počas Európy ochorel. Napriek nevydarenému Euru patrí Martin medzi najperspektívnejších jazdcov vo svojej kategórii, a to najmä vďaka tomu, že sa okrem dráhovej cyklistiky venuje aj tej cestnej či cyklokrosu. Samozrejme sú to rôzne odvetvia, každá niečo iné prinesie a určite sa chcem zamerať do budúcnosti už len na jedno odvetvie. Ale zatiaľ chcem byť tak všeobecne pripravený. Mladý Trnavčan rozhodne neplánuje ukončiť sezónu predčasne, pretože ho čaká ešte niekoľko veľkých pretekov. Teraz bude asi nejaké v rámci tej choroby odpočinok, proste musí sa zotaviť, musia zistiť lekári, čo sa vlastne deje. No a potom je tam prísľub, že by mohli z majstrovstva Európy na ceste. Marian Červenka, Spartak TV. Reportáž o cyklistike bola na dnes poslednou. Nezabudnite nás sledovať v utorok v premiére o 19:30. Majte pekný víkend. Dovidenia.